10, 20, 30, dávam ťažký príklad. Koľko snehuliakov sa už narodilo na svete? Neviete? Možno sa to práve teraz dozviete. Možno sa to práve teraz dozviete. Bol raz jeden dom bez strechy. No, nie, že by ju vôbec nemal, ale bola taká rovná, že ju ani nebolo vidieť. Susedné domy sa mu vysmievali. Každý poriadny dom má strechu. Pán Snehovič, ktorý v tom dome býval, by si z toho nič nerobil. Ale jednej zimy napadlo toľko snehu, že sa začal báť, že mu tá strecha spadne, že sa preborí. Nech sa susedia čudujú. Teraz uvidia. Nech mi závidia. Snehuliak na streche bol ako sa patrí. Ibaže sa na všetkých díval zhora a nudil sa. Nudil sa, nudil, anténou krútil. Ty chuligán, ako som ťa postavil, tak ťa aj zbúram. No čo mi babreš program? Tie vaše programy ma nebavia. A aké by ťa bavili? Naše, snehuliacké. Dohodli sa teda, že snehuliak na streche sa ich pokúsi chytiť. Milí snehuliacky diváci, dnes večer vysielame 7. časť seriálu 7 statočných snehuliakov. Skôr ako začnete sledovať napínavý príbeh, vyrozprávam vám obsah predchádzajúcich dielov. Model čajník sa nosí na odpoludnejšie návštevy. Model panvica vhodný pre gazdinky. No to sa pánovi Snehovičovi prepínalo, keď snehuliak na streche chytal snehuliacké programy ako najatý. Niekedy treba mať na chytanie televíznych programov veľkú trpezlivosť. Ako pri rybačke. Snehuliak
by bol najradšej chytal snehuliacké rozprávky Hansa Christiana Snehansena, ale pána Snehoviča väčšmi zaujímal snehuliacký šport. Na 13. programe vysielali otvorenie prvej zimnej snehuliakiády, ktorá sa konala pod kopcom Snežka. Všetci spievali hymnu Nech nám snehu nikdy neubúda. Potom rečnil snehoznámy športovec Ivan Ľadovič Sneženko. Otvoril snehuliakiádu so slovami, že každý snehuliak je biely a je zo snehu. A preto by medzi snehuliakmi nemali byť nejaké rozdiely. Snehuliakiáda trvala celý týždeň. Pán Snehovič sa tešil najmä na snehuliacký hokej a hod snehovou guľou do diaľky. Pán Snehovič nevšimol si, čo sa okolo neho vonku deje. Sneh, vietor, záveje. Pán Snehovič prespal i vystúpenie cirkusu Zmrzlina s ľadovými medveďmi, lenivými tuleňmi a snehuliackým klaunom. Čo teraz? Preľakol sa snehuliak. Začal sa o zaviatého pána Snehoviča báť. Neostávalo mu nič iné, len sa chytiť lopaty. Keď sa pán Snehovič konečne prebral z toho televízneho spánku, keď vyšiel z domu, nevidel pred sebou nič, iba kopu odhádzaného snehu. Hej, kamarát, kde si? Ibaže snehuliak záchranca sa celkom stratil v tej obrovskej kope snehu. Pán Snehovič bol z toho veľmi smutný. Bolo mu ľúto za kamarátom i za tým, že sa mu už nikdy nepodarilo chytiť snehuliacky televízny program. Desať, 20, 30... Dávam ťažký príklad, koľko snehuliakov sa už narodilo na svete. Neviete, kto by ich chcel zrátať, tomu začnú plakať, že znášajú iba zimu, že môžu mať iba mínus. Bez mínusu sú vraj mínusový. Ščítavanie chce však plus, keď vieš, tak to skús. Výsledkom je plačkanina. Samé plus to nie je zima. Samé plus, veď to je leto. A preto nikdy nespočítávajte svojich snehuliakov.